Kapitola 5. Svätý Duch na človeku. Jeho naplňajúca moc. V 4. kapitole sme prebrali prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha. Ale v živote každého jednotlivého veriaceho by mala byť dvojnásobná práca Božia. Boh túži, aby každé jedno z jeho detí malo v živote skúsenosť z tejto dvojitej práce Svätého Ducha. Svätý Duch vo vnútri, prebývajúci pri znovuzrodení a Svätý Duch na človeku, naplňajúci, kedy ide o krst Svätým Duchom. V Jánovi 14, 16 a 17 sme videli, že Ježíš zasľúbil prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha, keď povedal: A ja budem prosiť Otca a dávam iného radcu, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať a bude vo vás. V čase, keď to Ježiš hovoril, Svätý Duch ešte nebol v učeníkoch ani v žiadnom Ježišovom následovníkovi. Ale Ježišove zasľúbenie v Jánovi 14, 16, 17 bolo, že za novej zmluvy bude Svätý Duch vo všetkých veriacich. Ježiš povedal svojim učeníkom: Pri vás ostáva Duch Svätý a bude vo vás. Ježišove zasľúbenie učeníkom o prebývajúcej prítomnosti Svätého Ducha sa naplnilo v Jánovi 20, 21, 22, kedy na nich vzkriesený Spasiteľ dýchol a povedal: Príjmite Ducha Svätého. Keď to Ježiš povedal, odvolával sa na prijatie Ducha Svätého pri skúsenosti znovuzrodenia. Vtedy boli učeníci znovuzrodení, vtedy boli obnovení Svätým Duchom, Titovi 3.5. Zasľúbenie Svätého Ducha. Avšak potom zasľúbil Ježiš svojim učeníkom a všetkým veriacim ďalšiu a oddelenú skúsenosť, vystrojenie mocou z výsosti. Lukáš 24:49. A hľa, posielam na vás zasľúbenie Otcovo, vy však zostaňte v meste, dokiaľ nebudete vystrojení mocou z výsosti. V tejto pasáži sa Ježiš odvoláva na odlišnú prácu Svätého Ducha v živote veriacich. Vyliatie Svätého Ducha na veriacich, aby prijali vystrojenie mocou z výsosti. Skutky 1, 5 a 8. Totiž, že Ján krstil vodou, ale vy o niekoľko dní budete pokrstení Duchom Svätým. Ale príjmite moc Ducha Svätého, ktorý zostúpi na vás a budete mi svedkami aj v Jeruzaleme, aj po celom Judsku, aj v Samárii, až do posledných končín zeme. Svätý Duch na človeku. Všimnite si použitie slova na. Aj v Lukášovi 24:49, aj v skutkoch 1:8, ktoré sa vzťahujú na krst v Duchu Svetom. A hľa, posielam na vás zasľúbenie Otcovo. Ale príjmite moc Ducha Svätého, ktorý zostupí na vás. Existuje práca Svätého Ducha, ktorú Boh túži vykonávať v živote veriacich. Je to Svätý Duch, ktorý prichádza na veriacich, aby ich vystrojil mocou z výsosti. Tak, ako je presne ohraničená skúsenosť pri znovuzrodení, kedy je duch vo vnútri, tak je tiež skutočné rídze naplnenie Svätým Duchom, ktoré dnes veriaci môžu prijať, čo je tiež presne ohraničená skúsenosť. V deň letníc Boh dal toto vylitie Svätého Ducha nielen na tých 120, ktorí boli zídení v hornej miestnosti, ale cirkvi, všetkým, ktorí uveria v Ježiša. Ako som poukázal v predchádzajúcej lekcii, nie je to záležitosť Otcovho dávania Svätého Ducha veriacim. Boh už dal cirkvi Svätého Ducha v deň letníc. Nie je to záležitosť prijatia Svätého Ducha veriacimi. Svet, neobnovení hriešnici nemôžu prijať Svätého Ducha, Ducha pravdy. Avšak svet môže prijať znovuzrodenie. Hriešnici môžu prijať Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa a byť znovuzrodení. Ale skúsenosť naplnenia Svätým Duchom je iba pre veriacich. Ježiš nazval vyliatie Svätého Ducha zasľúbením Otcovým, Lukáš 24:49 a skutky 1:4. Peter tiež hovoril v skutkoch 2 o vyliatí Svätého Ducha, použijúc výraz zasľúbenie Svätého Ducha a dar Svätého Ducha. Skutky 2:32-33. Tohto Ježiša vzkriesil Boh a my všetci sme svedkami toho. Keď ho teda pravica Božia povýšila a prijal od Otca zasľúbenie o Duchu Svetom, ktorého vylial, teraz vidíte a počujete. A skutky 2:38-39. I odpovedal im Peter: Kajajte sa a nech sa každý z vás dá pokrstiť v meno Ježiša Krista na odpustenie hriechov a príjmite dar Ducha Svätého. Lebo iste vám platí to zasľúbenie, aj vašim dietkám a všetkým, ktorí sú ďaleko, ktorýchkoľvek povolá Pán náš Boh.
Ježíš zasľúbil v Lukášovi 24:49 a skutkoch 1, 5 a 8, že bude daný Svätý Duch, aby mohli byť veriaci vystrujení mocou z výsosti. Potom, v deň letníc, Boh rozdal Svätého Ducha, ako prišiel na veriacich, skutky 2:33. A od tej doby je tu Svätý Duch stále pre veriacich, aby ho mohli prijať. Kedy začala cirkev? Niektorí ľudia povedali, cirkev začala v deň letníc, ale Biblia tak nevyučuje. Cirkev skutočne začala vtedy, keď Ježíš dýchol na učeníkov a povedal, primite Ducha Svätého, Ján 20:22. Toto je vtedy, keď Svätý Duch prebýval v učeníkoch a konal svoju prácu obnovy ich ducha, učiniac ich vo vnútri novým stvorením. Predtým, ako Ježiš dýchol na svojich učeníkov, mali učeníci vlastnícku zmenku na spasenie. Ján 14, 16, 17, 23. Ale neboli znovu zrodení. Až pokiaľ Ježiš na učeníkov nedýchol, Svätý Duch nebol daný, aby uviedol ľudí do skúsenosti znovu zrodenia, pretože Ježiš ešte nevykúpil ľudstvo skrze svoju smrť, pochovanie a vzkriesenie. Ale potom v Jánovi 20:22 dýchol vzkriesený Ježiš na učeníkov a povedal, primite Svätého Ducha. Ako študuješ písmo, je evidentné, že sa v tom čase stalo niečo vo vnútri učeníkov. Učeníci práve videli zomrieť svojho majstra na kríži a pochovali ho. Boli zmetenými ľuďmi zahalenými tajomstvom. Ale po stretnutí so vzkrieseným Kristom a udelení Svätého Ducha v diele znovuzrodenia boli učeníci zmenení. Vieme, že sa učeníkom niečo stalo, keď na nich Ježiš dýchol, pretože po Ježišovom na nebo vstúpení dokonca pred dňom letníc Biblia hovorí, že sa učeníci vrátili do Jeruzalema s veľkou radosťou a boli stále v chráme, chváliac Boha a dobrorečiac mu. Boli skupinou zmenených ľudí, pretože boli znovu zrodení. Preto Ján 20:22 zaznamenáva začiatok cirkvi, lebo je to vtedy, keď boli apoštoli znovu zrodení. Znovu zrodení, ale očakávajúci na vyliatie. Títo istí muži, ktorí prijali Svätého Ducha, keď na nich Ježiš dýchol, všetci boli v deň letníc v hornej miestnosti spolu so zvyškom spomenutých 120. Títo istí učeníci očakávali v hornej miestnosti, aby prijali vyliatia Svätého Ducha, aby boli pokrstení Svätým Duchom, vystrojení mocou Svätého Ducha. Toto sú všetci tí, ktorí popisujú novozákonnú skúsenosť naplnenie Svätým Duchom. Po znovuzrodení je možné prijať viac Svätého Ducha. Keby učeníci počuli niektorých z týchto moderných teológov a kazateľov, ktorí hovoria, že veriaci pri znovuzrodení prijíma všetko zo Svätého Ducha, potom by učeníci nikdy nešli čakať do hornej miestnosti na zasľúbenie Svätého Ducha a vystrojenie mocou z výsosti. Boli by povedali, Ježiš na mňa dýchol a ja som prijal Svätého Ducha, tak ho mám. Preto mám všetko zo Svätého Ducha, čo možno dostať. To je všetko, čo to zahrňa a bodka. Ale ako uvidíme, nie je to všetko, čo v tom má byť, chvála Bohu. Si hladný, aby si dostal od Boha viac? Pred rokmi som hovoril na zhromaždení obchodníkov plného evanjelia. Jeden z ďalších rečníkov, duchom naplnený episkopálny kňaz, opísal skúsenosť, ktorú mal s denominačným služobníkom, ktorý veril, že človek prijíma všetko zo Svätého Ducha, čo možno pri znovuzrodení prijať. Tento episkopálny kňaz hovoril na stretnutí o tejto skúsenosti pokrstenia Svätým Duchom a hovorenia v iných jazykoch. Uprostred kázne denominačný služobník vyskočil a bežal dolu uličkou tam, kde stál kňaz. Denominačný služobník povedal kňazovi, chcem, aby ste vedeli, že ja som tak naplnený Svätým Duchom, ako aj vy, a nehovorím v jazykoch a ani nikdy neplánujem v jazykoch hovoriť. Episkopálny kňaz sa usmial a láskavo povedal, no dobre, brat, ak ste vy spokojní so svojím kresťanským stavom, potom som spokojný, ale môžem vám položiť otázky? Denominačný služobník povedal, áno. Kňaz povedal, máte vo svojom vnútri všetko, čo by ste kedy od Boha chceli mať? Máte všetko, čo potrebujete? Ste hladní, aby ste mali od Boha viac? Služobník povedal, no áno, som hladný, aby som od Boha mal viac. Episkopálny kňaz povedal,
Ak si rovno tu kľaknete, položím na vás ruku a budem sa modliť, aby Boh uspokojil váš hlad. Denominačný služobník si kľakol a kňaz položil na neho ruku a povedal: Bože, naplň jeho hlad. A služobník začal okamžite hovoriť v jazykoch. Haleluja. Skrze krst Svätým Duchom možno od Boha dostať viac. Svedectvo Wiggleswortha, ako bol naplnený Svätým Duchom. Počas rokov som čítal rôzne záznamy o pokrstení Svätým Duchom Smitha Wiggleswortha. Predtým, ako bol Wigglesworth pokrstený vo Svätom Duchu, chcel sa s každým hádať, kto povedal, že potrebuje prijať viac Svätého Ducha. Povedal im: Ja mám Svätého Ducha, chcem tieto jazyky. Ľudia mu povedali: Nie, potrebujete plnosť Svätého Ducha a potom budete hovoriť v jazykoch. Ale Wigglesworth nechcel prijať možnosť, že treba prijať viac Svätého Ducha, než čo už mal skrze znovuzrodenie. Avšak Wigglesworth bol rozhodnutý prijať tie jazyky. Bol na konci jedného stretnutia a pripravoval sa nastúpiť do vlaku, aby sa dostal späť domov. Skôr než odišiel, rozhodol sa navštíviť doma duchom naplneného episkopálneho kňaza. Kňaz bol mimo domu. Mal pastoračný hovor, keď sa tam Wigglesworth dostal. Ale kňazova žena mu povedala: Poďte ďalej a budem sa za vás modliť. Wigglesworth povedal: Chcem, aby ste sa modlili, aby som prijal tie jazyky. Kňazova žena povedala: Vy nechcete jazyky, vy chcete Svätého Ducha. Príjmite túto skúsenosť krstu Svätým Duchom a jazyky budú súčasťou tejto skúsenosti. Ale nehľadajte jazyky, hľadajte Svätého Ducha. Hľadajte Ježiša, ktorý je krstiteľom vo Svätom Duchu. Ale ja už mám Svätého Ducha, namietal Wigglesworth. Viem, čo chcem. Buďte ticho, zatvorte oči a ja sa budem za vás modliť, povedala kňazova žena. Tak položila ruky na Wigglesworthovú hlavu, ako si tam kľakol a modlila sa. Ó, Pane, pomôž tomuto úbohému človeku. Odpusti mu a pokrsti ho vo Svätom Duchu. Asi v tom čase niekto zaklopal na dvere a kňazova žena ich išla otvoriť. Zatiaľ, čo bola preč a Wigglesworth tam kľačal sám zrazu, ako mal zavreté oči, mal videnie. Vo videní Wigglesworth videl prázdny kríž a osláveného Spasiteľa. Uvedomoval si očistenie vzácnou Ježišovou krvou a začal kričať: Čistý, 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 som čistý skrze krv. Skrze krv som čistý. Asi v tom čase si Wigglesworth uvedomil, že už nehovorí čistý, hovoril v nejakom druhu zvláštneho jazyka a späť domov cestoval v hovorení cudzími jazykmi. Potom, ako bol Wigglesworth pokrstený vo Svätom Duchu, hovoril ľuďom: Zvykol som namietať, ale teraz mám vo vnútri skúsenosť Biblie a zvonka oblasť argumentu. Zistil, že po znovuzrodení je možnosť prijať viac Svätého Ducha. Hovorenie v jazykoch nie je dôkaz znovuzrodenia. Ako som povedal, jeden extrém je veriť, že človek má pri znovuzrodení všetko zo Svätého Ducha, čo môže mať. V druhom extréme si niektorí ľudia myslia, že človek vôbec nemá vo svojom živote Ducha Svätého, až pokiaľ nehovorí v jazykoch. Títo ľudia hovoria, že učeníci vôbec neprijali Svätého Ducha pri znovuzrodení, keď na nich Ježiš dýchol. Veria tomu, že učeníci Svätého Ducha nemali, až pokiaľ nehovorili v jazykoch. Ale hovorenie v jazykoch nie je biblický dôkaz pre znovuzrodenie. Je to biblický dôkaz pre pokrstenie Svätým Duchom. Ako budeme neskôr detailne rozoberať, iba veriaci môžu prijať naplnenie Svätým Duchom, preto učeníci museli byť znovuzrodení predtým, ako mohli byť pokrstení Svätým Duchom s dôkazom hovorenia v jazykoch. Takže naozaj prijali učeníci Svätého Ducha v znovuzrodení, ako je zaznamenané v Jánovi 20:22, alebo nie? Ak nie, potom si z nich Ježiš robil žarty. Nie. Keď Ježiš povedal: Príjmite Ducha Svätého, myslel to, čo povedal. Učeníci v tom momente v skúsenosti znovuzrodenia prijali Svätého Ducha. Vtedy sa učeníci znovuzrodili, avšak o 50 dní neskôr sa zišli s ostatnými veriacimi v hornej miestnosti, aby boli tým istým duchom vystrojení mocou z výsosti. Ten istý duch je prítomný pri znovuzrodení, ako aj pri krste Svätým Duchom. Ako mladý baptistický chlapec kazateľ som vedel, že som sa narodil z ducha, keď som bol znovuzrodený, Rímanom 8:16. Ale vtedy som tak dobre nepoznal Bibliu a nechápal som, že je tu tiež zasľúbenie o dvojitej práci Svätého Ducha v živote veriaceho.
Niektorí letniční, ktorých som poznal, dávali najavo, že nemáš Svätého Ducha v žiadnej miere, až pokiaľ nehovoríš v jazykoch. Takže z toho počúvania ich názoru som si myslel, že keď sa pokrstím vo Svätom Duchu, príjmem ďalšieho ducha. Keď som bol pokrstený vo Svätom Duchu a začal som hovoriť v iných jazykoch, povedal som, no samozrejme, toto je ten istý duch, ktorého som celý čas mal. Je to ten istý Svätý Duch, nie sú dvaja Svätí Duchovia. Je len jeden, on nie je dvojča. Pred pokrstením Svätým Duchom ma niektorí z mojich baptistických kolegov varovali pred priateľstvom s letničnými. Hovorili, sú to dobrí ľudia, v poriadku, žijú lepší život než ľudia v našej cirkvi, ale to hovorenie v jazykoch je od diabla. Veľa som nepovedal, keď to povedali, ale pomyslel som si, nie je to zvláštne, že ľudia môžu niečo prijať od diabla, čo im pomôže žiť lepší život? Zvlášť jeden človek, absolvent baptistického seminára, ma znova a znova varoval pred letničnými hovorením v jazykoch. Po mojom pokrstení vo Svätom Duchu som sa ho ponáhľal navštíviť. Takisto ma varoval, ako aj mnohokrát predtým. Chcem ťa varovať, aby si nechodil okolo tých ľudí plného evanjelia. To hovorenie v jazykoch je od diabla. Povedal som mu, nuž ak je, potom je celé južné baptistické hnutie od diabla. O čom to hovoríš? Spýtal sa prekvapený. Povedal som, bol som pokrstený Svätým Duchom v dome pastora plného evanjelia. Nedostal som žiadneho nového ducha. Ten istý Svätý Duch, ktorého som pri znovuzrodení prijal v baptistickej cirkvi, je ten istý duch, ktorý mi dal hovoriť v iných jazykoch. Jednoducho som zistil, že Biblia po celú dobu učila to samé. Tak ako učeníci v skutkoch 2.1.4 prijal som vystrojenie mocou z výsosti od toho istého ducha, ktorý oživil môjho ducha, keď som sa znovu zrodil. Svätý Duch na človeku, brána do nadprirodzena. Ako sme diskutovali v 4. kapitole, Biblia učí, že v spojení s prácou Svätého Ducha v živote veriaceho sú dve skupiny 9 charakteristík. Prvá, v nej je 9-raká manifestácia ovocia znovuzrodeného ľudského ducha, ktorú Pavol vymenúva v Galatianom 5.22-23. Ovocie ducha je výsledkom prebývajúcej prítomnosti Svätého Ducha. V 1. Korinťanom 12.7-11 nachádzame druhú 9-rakú skupinu v spojení so Svätým Duchom. Ide o 9 prejavov Svätého Ducha, známych ako dary ducha. Bránou do týchto 9 nadprirodzených prejavov Svätého Ducha je krst Svätým Duchom s dôkazom hovorenia v jazykoch. 1. Korinťanom 12.7-11. A každému je daný prejav ducha na všeobecný úžitok. Lebo jednému sa dostáva od ducha reč múdrosti, inému slovo známosti od toho istého ducha, inému viera v tom istom duchu, inému zas dar uzdravovať v jednom a tom istom duchu, inému opäť schopnosť činiť divy a zas inému prorokovať, opäť inému rozlišovať duchov, inému druhy jazykov a inému vykladať jazyky. Ale všetko toto pôsobí jeden a ten istý duch, ktorý rozdeľuje každému osve ako chce. Týchto 9 darov ducha je daných na všeobecný úžitok. Inými slovami, dary ducha sú dané, aby mohli veriaci požehnať iných. Ako študujeme tieto dve skupiny s 9 charakteristikami práce Svätého Ducha v živote veriaceho, môžeme vyvodiť záver. Prebývanie Svätého Ducha je pre nesenie ovocia. Naplnenie Svätým Duchom je pre službu. Svätý Duch na človeku. Naplnenie plnosťou Božou. Ako sme už videli, keď sa človek znovu zrodí, príjme mieru Svätého Ducha, keď príde do jeho vnútra prebývať Svätý Duch. Svätý Duch žije vo vnútri veriaceho, aby mu pomáhal, potešoval, sprevádzal a spôsobil, aby v živote niesol ovocie. Ale veriaci môže zakúsiť viac od Boha. Je možnosť prijať viac Svätého Ducha. Existuje hlboká letníčna skúsenosť, ktorú netreba ignorovať, ale skôr po nej prahnúť. Boh nám dal dar Svätého Ducha, aby bol na nás skrze krst Svätým Duchom, aby mohli veriaci vstúpiť do celej plnosti Božej. Efežanom 3, 19, 20. A poznať lásku Kristovu, ktorá je nad všetky známosti, aby ste boli naplnení všetkou plnosťou Božou. Tomu však, ktorý môže nad toto všetko učiniť o mnoho viac,
ako my prosíme alebo rozumieme, a to podľa moci, ktorá pôsobí v nás. Keď Pavol povedal, aby ste boli naplnení všetkou plnosťou Božou, hovoril duchom naplneným veriacim. Ako študujeme Pavlové listy, vždy musíme mať na mysli, že boli napísané pre zbory, inými slovami písať ľuďom, ktorí nielen prijali večný život v skúsenosti znovuzrodenia, ale tiež prijali krst Svätým duchom. V novozákonnej cirkvi bolo pravidlo alebo štandard pre každého byť nielen znovuzrodený, ale tiež naplnený Svätým duchom a hovoriť v iných jazykoch. Tí, ktorí neboli naplnení duchom, boli skôr výnimkou než pravidlom. V týchto moderných dobách je v cirkvi odlišná situácia. V dnešnom cirkevnom svete, nehovorím len o cirkvách plného evanjelia, ale o cirkvi vo svete ako celku, sú mnohí, ktorí sú znovuzrodení. Avšak kvôli nedostatku známosti mnohí veriaci nevstúpili do ich plného dedičstva naplnenia Svätým duchom. Pre veriacich je väčšia miera Svätého ducha, ktorú príjmú v krste Svätým duchom. Tak ako je znovuzrodenie a prebývanie Svätého ducha vo vnútri vstupom do 9-násobného ovocia ducha, tak je naplnenie Svätým duchom vstupnou bránou do 9-násobnej nadprirodzenej manifestácie darov ducha. Niet inej cesty, ako sa dostať do nadprirodzených prejavov Svätého ducha, než skrze krst Svätým duchom. Svätý duch na človeku, moc, ktorá nás v živote prenáša. Pavol v Efežanom 5.20 povedal, že budeme naplnení plnosťou Božou, podľa moci, ktorá pôsobí v nás. Ježiš povedal učeníkom, príjmete moc Ducha Svätého, ktorý zostúpi na vás. Trvám na tom, že každý duchom naplnený veriaci má v sebe v zásobe a k použitiu všetku moc, ktorú bude kedy potrebovať, aby ho v živote preniesla. Prečo? Kvôli naplňujúcej prítomnosti toho väčšieho Svätého Ducha. Na ilustráciu tohto bodu môžem vyrozprávať skúsenosť, ktorú raz Wigglesworth, ktorý bol mocným duchom naplneným človekom viery, mal v Anglicku, keď ho požiadali, aby sa modlil za dcéru staršieho páru. Rodičia dievčeny viedli Wiggleswortha do izby na poschodí. Pomaly otvorili dvere a ustúpili dozadu, dajúc mu pokyn, aby vstúpil. Vo vnútri bola žena ležiaca na podlahe. Bola tak divoko šialená, že ju muselo držať 5 dospelých mužov. Keď boli dvere otvorené, pometená žena pozrela na Wiggleswortha s očami v plameňoch. Vstala z podlahy a vytrhla sa mužom. Nemohli ju zadržať. Zlý duch v tej žene zajačal na Wiggleswortha. Je nás mnoho, nemôžeš nás vyhnať. Wigglesworth ticho povedal. Ježiš môže. Spomenul si, čo učila Biblia. Väčší je ten, ktorý je v tebe. 1. Ján 4.4. A že bol 1000-krát väčší vo vnútri, než bol navonok. Odvážil sa veriť, že Boh je v jeho vnútri. Povedal žene. Ježiš môže. A von v mene Pána Ježiša Krista. Vyšlo 37 démonov, pomenujúc sa. Myseľ tej mladej ženy bola úplne obnovená. Prezliekla sa a v ten deň prišla dolu, aby s nimi jedla večeru. Tá istá Božia moc, v ktorej pôsobil Wigglesworth, aby v mene Ježišovom vyhnal tých démonov, je dostupná každému veriacemu skrze krst Duchom Svätým. Svätý duch na človeku. Nadprirodzená modlitba. V 4. kapitole sme prebrali úlohu Svätého Ducha ako nášho sprievodcu v živote. Nezabudnite, v Jánovi 16.13 Ježiš povedal, nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje a bude vám zvestovať aj budúce veci. Čo bude hovoriť? Čo počuje hovoriť Boha? A nielen, že bude hovoriť, čo počuje, ale bude vám zvestovať aj budúce veci. Tiež sme v Amplified Bible videli, že Svätý Duch je náš príjmľúca. Ján 14.16. A ja poprosím Otca a on vám dá iného tešiteľa, radcu, pomocníka, príjmľuvcu, advokáta, posilňovateľa a oporu, aby zostal s vami na veky. Zatiaľ, čo je pravda, že spôsob, akým nás Duch Svätý vedie, je skrze vnútorné svedectvo v našom duchu, tiež je pravda, že Svätý Duch nám pomôže a bude nás viesť v našom modlitevnom živote. Rímanom 8, 26, 27.
A keď príjmite naplnenie Svätým Duchom, v našom súkromnom modlitevnom živote je nám k dispozícii nová dimenzia skrze hovorenie v jazykoch. Moja vlastná skúsenosť v modlitbe. Mal som mnohé zážitky v modlitbe, pri ktorej ma Duch Svätý viedol a ukazoval mi veci, ktoré majú prísť. Napríklad jednu noc, keď som bol na stretnutí v Oregone, mal som na modlitbe veľké bremeno. Svätý Duch mi ukázal, že môj starší brat mal ťažkú fyzickú situáciu, ale že bude v poriadku. Povedal som svojej žene. Doktori si budú myslieť, že jeho stav je veľmi vážny a z prirodzeného hľadiska to vážne je. Ale dostane sa z toho v poriadku, pán tak povedal. O niekoľko hodín sme mali medzimestský hovor od mojej sestry. Takmer bola hysterická, keď vravela. Náš brat mal haváriu a zlomil si chrbticu. Jeho stav je veľmi vážny. Čo budeme robiť? Vďaka Bohu bol som schopný jej povedať. Vo vnútri mám už o tom informáciu. Nie je na tom tak zle, ako si myslia. Bude v poriadku. Nerob si kvôli tomu starosti. Neskôr doktori môjmu bratovi povedali. Tomu nerozumieme. Rentgen ukazuje, že vaša chrbtica je úplne zlomená. Kosť je roztrhnutá na dvoje. Nevieme, prečo nie ste ochrnutí. Avšak ja som vedel prečo. Môj brat bol v Jova, ale v Oregone v mojom vnútri bol prímluvca Svätý Duch, ktorý sa už postaral o situáciu. Inokedy som sám cestoval, aby som slúžil v St. Louis, zatiaľ čo moja žena zostala doma, aby sa starala o naše deti. Raz, neskoro v noci som náhle pocítil potrebu modliť sa. Začal som sa modliť v jazykoch a pokračoval som v modlení, vediac, že doma je niečo zlé. Cítil som, že fyzický stav niekoho je v nebezpečenstve. Svätý Duch mi ukázal, že to bola moja matka. Pokračoval som v modlitbe hovoriac, ty si môj pomocník, ty si môj prímluvca. Pomôž mi sa za ňu modliť. Kým som sa modlil, zazvonil telefón. Volala moja žena a hovorila, že práve zobrali moju matku do nemocnice. Mala veľmi vážny srdcový záchvat, povedala manželka. Nevedia, či bude žiť alebo nie. Povedal som, viem o tom. A už som sa modlil. Svätý Duch mi ukázal, že bude v poriadku. A bola, chvála Bohu. Keby to priestor umožňoval, mohol by som v tejto veci povedať skúsenosť za skúsenosťou. V roku 1959 sme so ženou kázali v Kalifornii. V tom čase naša dcéra čakala svoje prvé dieťa. V jednu piatkovú noc som bol počas noci prebudený. Veľmi často som sa zobudil a modlil sa. Len som tam ticho ležal a väčšinou sa modlil v jazykoch, ako mi Svätý Duch dával vyjadrovať. V tú noc som tam ležal a modlil som sa v jazykoch asi za hodinu alebo viac. Nikdy som manželku nebudil, ktorá spala po mojom boku. Po modlitbe v jazykoch som začal prorokovať. Niekedy prorokujem sebe, rovnako i iným, ako ma Duch vedie. Ako som pokračoval prorokovať, Pán povedal: Budem späť a bezpečne cesto prejde. Dieťa sa narodí. Nemusíš mať starosť alebo strach. Čudoval som sa, prečo to hovorí mne, pretože ja som vedel, že Pet je v poriadku. Očakávali sme, že prídeme domov pred tým, ako sa narodí dieťa. Nevedel som, že v tej chvíli mala veľké potiaže. Myslel som si, že Pán ma len znovu uisťuje, že všetko bude v poriadku a bude po celý čas mať dieťatko pod srdcom. Pán mi povedal: Ty si ma poslúchal, robil si, čo som ťa požiadal robiť. Opustil si svoju rodinu a svoje deti a za 8 rokov, ako vyrastali, si bol preč 85% času. Pretože si robil to, čo som ťa žiadal robiť, ja toto urobím pre teba, pretože si ma poslúchol. Vidíte, čo robíme? Ovplyvní nie len naše životy, ale rovnako životy našich detí a našej rodiny. O týždeň neskôr, kým sme ešte stále boli na ceste, dostali sme telefonát od nášho pastora z domu. Povedal, že Pet sa práve náhlila sanitkou do nemocnice. Náš pastor nám popísal, že dieťa sa narodí predčasne. Povedal: Sú tu vážne symptómy. Budem voči vám úprimný, brat.
Jej stav je hrozne vážny. Vyzerá to, že je veľmi malá nádej pre dieťa a malá nádej pre ňu. Okamžite som s radosťou povedal: Ó, brat, nerobte si s tým starosti, ja už mám odpoveď. Mám ju už týždeň. Minulý piatok v noci, asi v tomto čase, prehovoril ku mne Pán. Povedal, že dieťa sa narodí. Pán povedal, že podporí Pet až do konca. Báječne cez to prejde a všetko bude v poriadku. Nebudem sa modliť, len sa radujte so mnou, pretože všetko bude v poriadku. O krátky čas neskôr prehovoril ku mne Svätý Duch a povedal: práve v túto chvíľu sa dieťa rodí. Pozrel som sa na hodiny a povedal som svojej žene: Svätý Duch mi práve povedal, že sa rodí dieťa a je v poriadku. Práve v túto chvíľu sa rodí a je nažive. Tak sme začali chváliť Pána. Následujúce ráno volal môj zať a povedal: len som chcel zavolať a povedať vám, že je všetko v poriadku. Pet sa má dobre, dieťa sa má dobre, všetko je úžasné. Opýtal som sa: kedy sa dieťa narodilo? Povedal mi presnú minútu, kedy sa dieťa narodilo. Bola to presná minúta, o ktorej mi povedal Duch Svätý, že sa rodí dieťa. Svätý Duch je náš prímluvca a náš sprievodca a ako sa mu v našom modlitebnom živote poddávame, pomôže nám a občas nám ukáže veci, ktoré majú prísť, ako on chce. Ján 14.16, Rímanom 8.26, Ján 16.13. Spolupráca so Svätým Duchom. Zdroj sily. Prebrali sme, ako je krst Duchom Svätým vstupnou bránou do nadprirodzených prejavov darov Svätého Ducha a moci Božej. Avšak pravdou je, že tak veľa veriacich, ktorí prijali naplnenie Svätým Duchom, nedosahujú svoj plný potenciál pri učení sa spolupracovať so Svätým Duchom, ktorý je zdrojom všetkej moci. Myslím si, že často sme sa sústredili na prijatie Svätého Ducha ako na vonkajšiu skúsenosť alebo nejaký pocit vytrženia z prirodzeného stanoviska, že sme minuli realitu toho, čo prišiel Svätý Duch v nás a skrze nás neustále konať, skrze krst Svätým Duchom. Keď je krst Duchom Svätým pre veriacich len skúsenosť, hovoria o tom, o vonkajšej manifestácii a míňajú realitu Svätého Ducha, ktorý je v ich vnútri. Mali by sme si uvedomovať prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha každý moment bdenia. Niečo viac. Raz na konci jednej mojej bohoslužbe prišiel ku mne muž a povedal: brat, chcem, aby ste sa za mňa modlil. Potrebujem niečo viac, než mám. Povedal som: najprv zistíme, prečo potrebujete niečo viac. Nuž, odpovedal: aby ma to previedlo životom. Povedal som: potom chcete, aby som sa modlil, aby vám Boh dal niečo viac, než čo máte, aby vás to previedlo životom, učinilo úspešným kresťanom, dalo vám moc a pomohlo, keď stretnete skúšky a trápenie života? Áno, to je ono, zvolal. Nuž zistíme, čo naozaj máte a uvidíme, za čo sa potrebujeme modliť, čo nemáte. Ste spasení? Áno, brat. Pred 8 rokmi som sa znovu zrodil. V poriadku, povedal som. Príjmem vaše svedectvo. Nedovolte, aby vás tom diabol prehovoril, pokračoval som. Čítali ste dakedy, čo Ježiš povedal? A prídeme k nemu, môj otec a ja, a budeme prebývať u neho. Ján 14.23. Áno, čítal, odpovedal. A prijali ste krst Svätým Duchom? Opýtal som sa. Áno, bol som naplnený Svätým Duchom práve rok potom, ako som bol spasený. Potom som mu citoval písmo. Vy, dietky, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, pretože väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je vo svete. 1. Jánova 4.4. Alebo či neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha, že nie ste sami svoji? 1. Korinťanom 6.19. Potom som sa ho opýtal, či tieto písma dakedy čítal. Áno, povedal, čítal som ich. Teda ak ste znovu zrodení a naplnení duchom, máte Boha Otca, Boha Syna a Boha Ducha Svätého, ktorý vo vás prebýva a žije. Koloským 2.9.10.
A brat, nedostanete už nic viac, aby vás to previedlo v živote. Ak vás Boh Otec, Boh Syn a Boh Svätý Duch nemôže životom previesť, potom nikdy ním nepriedete. Nuž to viem, ale ja potrebujem moc. Myslel som, že ste povedali, že máte Svätého Ducha. Povedal som. Ježiš povedal, príjmite moc Ducha Svätého, ktorý zostúpi na vás. Svätý Duch je v skutočnosti zdrojom všetkej moci. Pokračoval som. Ak ste naplnení Svätým Duchom, máte v sebe potenciál na všetku moc, aká je. To, čo potrebujete robiť, je naučiť sa spolupracovať s ním, so zdrojom moci. Potrebujete sa naučiť kráčať vo svetle toho, čo máte. Potrebujete sa naučiť priviesť toho, ktorý je vo vás, k tomu, aby pracoval pre vás. Povedal. Ale ja necítim, že by som mal nejakú moc. Citoval som mu znova Skutky 1.8. Príjmete moc Ducha Svätého, ktorý zostúpi na vás. Ježiš tu nepovedal ani slovo, aby ste sa na to cítili. Potom som povedal, Skutky 2.4 hovoria, a Duch Svätý naplnil všetkých, takže začali hovoriť inými jazykmi. Skutky nehovoria, že sa cítili, ako by hovorili inými jazykmi. Iba hovoria, že to robili. Povedal som mu. Na ilustráciu radšej by som kedykoľvek mal $1 000 000, ako len cítiť, ako by som ich mal, pretože nemôžete minúť, čo cítite. Ale môžete minúť, čo máte. Ten istý princíp pracuje v duchovnej oblasti. Stalo sa mi niekoľko z najväčších nadprirodzených vecí, keď som necítil žiadne pomazanie alebo horlivosť. Najväčšie zázraky uzdravenia, aké som kedy vo svojej službe mal, sa stali, keď som nič necítil. Prečo je to tak? Pretože som vedel, ako uviesť toho väčšieho, aby pracoval pre mňa a ako stáť na Božom slove, bez ohľadu na pocity. Založenie našej viery na slove, nie na našich pocitoch. Každý veriaci má v sebe prebývajúceho Svätého Ducha a ak prijal naplnenie Svätým Duchom, prijal tiež vystrojenie mocou z výsosti. Tieto pravdy sú realitou, či cítime, že sú, alebo nie. Biblia hovorí, chodíme vierou, nie videním. Musíme veriť, že čo hovorí Božie slovo bez ohľadu na to, čo nám hovoria naše pocity. Lekciu viery som sa naučil na lôžku nemoci pred viac než 55 rokmi. Jednal som na základe Božieho slova, hoci som nič necítil. Moje ochrnutie zmizlo v priebehu 10 minút, keď som sa oprel od toho väčšieho v mojom vnútri a v jednoduchej viere som jednal na základe Božieho slova. Zmizli symptómy srdca a povstal som z nevylečiteľnej koniec znamenajúcej choroby srdca. Bol som dokonale uzdravený. Odvtedy som nevenoval ani trochu pozornosti mojim fyzickým pocitom, pretože nemajú nič dočinenia s kresťanským stavom, lebo žijeme vierou a nie videním. Pocity sú hlas tela. Ak chodíte podľa pocitov, ste ovládaní telom, ale Biblia nám hovorí, aby sme telo ukrižovali. Ak je telo ukrižované, hlas tela sa má tiež ukrižovať. Nemôžete chodiť podľa pocitov a byť úspešným kresťanom, lebo ak chodíte pocitmi, potom vás ovláda vaše telo, nie váš duch. Ani nemôžete chodiť podľa rozumu a byť úspešným kresťanom, pretože rozum je hlas vašej mysle, ale môžete chodiť vierou a byť úspešným kresťanom, pretože viera je z ducha. Chodenie vierou je vtedy, keď vám vládne váš duchovný človek. Chodenie vierou je počúvať na hlas toho väčšieho vo vás a kráčanie v línii Božieho slova. Ako chodíme vierou a nevidením? Vierou chodíme tak, že vložíme vieru do toho, čo Boh povedal vo svojom slove. Nikdy sa nevypláca chodiť videním. Nikdy sa nevypláca chodiť podľa pocitov, keď k nám Boh prehovoril skrze svoje slovo. Musíme počúvať na to, čo Boh hovorí vo svojom slove a na tom jednať. Vždy sa vypláca chodiť vierou, jednoducho zobrať Boha za slovo, pretože on je verný tomu, čo zaslúbil. Židom 10.23.
Ak sa naučíme opierať sa od toho väčšieho, ktorý je v nás, a keď sa naplníme Svätým Duchom, potom je nám k dispozícii moc Božia a nadprirodzené prejavy Svätého Ducha môžu pôsobiť skrze nás tak, ako chce Duch. Potrebujeme sa naučiť uviesť toho väčšieho, ktorý prebýva v nás a ktorý nás naplnil, aby pracoval pre nás. Keď tak urobíme, nebudeme potrebovať chodiť videním, pozerať na okolnosti alebo byť vedení našimi pocitmi. Môžeme povstať nad naše fyzické obmedzenia a prirodzené okolnosti a skrze moc Ducha Svätého vstúpiť do oblasti nadprirodzená.